12 hráčov, čiže 6 v 6, hrá sa na 12 kôl, čiže prvý, ktorý chytí 7 kôl, tak ten vyhrá. Môžeme plantovať bombu, môžeme ho defúzovať. Špecifické veci, ktoré sú iné ako pri normálnom Battle Royale. Niektoré zbrane budú mať iný damáž, no ukáž. Snapper budú dávať väčší damáž, ok. Čiže pravdepodobne, keď si kúpiš kar alebo nejakú takú chlapcu sniperu, tak to bude dávať bomby. Pravdepodobne to bude dávať na ranu. SMGčka, brokovnice, menší damáž, takže tu bude ešte väčší odpad, ako to už je. Čo ako si neviem ani predstaviť. Smoky sú trošičku pozmené, že sú kratšie a trošičku menšiu plochu zaberajú. Prosím? Hlasitosť a vzdialenosť krokov, na ktorú môžu byť počuté, bola zredukovaná. Ako prosím? Takže teraz, ak som počul chalaniska na 10 metrov, keď na mňa bežal, tak budem počuť na 5 teraz, hej? Dobre, tak to sa teším. To bude bomba. Poďme na to. Ty kokos. To je smoky nafetované. To už tak ďaleko sme v tejto hričke. To je on čo. To sa mi líbí. Ah! Už sa mi líbí méne. No môj ty dôvod, už som si myslel, že nemôže nikdy tamten. A nie je to až také tragické, dívaj sa. Nedáva to na ranu. Kam? Kde šli tie náboje? Nejako racionálne vysvetlenie, že kde šli tie náboje. Ho tam trahol, ho tam mykal, ho krv striekal normálne do všetkých strán. Som s ním vymaloval tú stenu za ním a ako si nič. Ty kokos, to trhá. To dáva bomby, tá groza. To nekopie skoro vôbec. A zabije to tak na 3 hity. To je super. Tak groza je super, ale tie granáty už až tak moc nie. Môj dôchod, tie pištole, to je odpad. Chcem vidieť, že niekto bol za mnou ešte. To bola hlavica, musel padnúť. Ale že to tu poumieral. A tu vidíš aj cez kolesa ešte. Keby si bol poloboh jemu, tak to by si tu zvládol nejaké vesmíre s kľudom. Au, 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 au. Pôjde bližšie, či nepôjde bližšie? To je trháčstvo, ten beril, neskutočné. Má tam dieru. On ma tam vidí. Jak som si ho krásne dorazil ešte. Ultra fast gun reply! Ak by to neboli blázni. Á, tam sa dá vyskočiť! Nemôžem sa pohnúť! Minimálne 3 hity. Jak to, že žiješ, bráško? To som si myslel, že neumre nikdy. Prezul do náška. Teraz by tie bandaže prišli fakt hod.
Počkal som, ale čo upálil tam tú jednu hlavicu? To už sme takto vybehnutí, no obre. Ide sa tu bude niekto čúpeť. Mi prídeš strašne pomaly. Tohto prioritne zavraždím. Lebo tento má tendenciu prejsť tak 20 krokov od spawnu a zastaviť. Takže nech si to moc neužíva ten gameplay. Tečko nebolo zle, keby tam šli. A chcel by som to házať trošičku lepšejším smerom. Dívaj sa, on každé kolo zašiel menšiu vzdialenosť od spawnu tento chalanisko. Sa mi zdá, že som tu videl kročiť napravo tu. To mi nedalo ani asi z týchto tu dvoch. Dobre, no. To boli dobré, ty brašku nezavadzaj. Moc vybieham. Myslím, že to zase nie je už môj. To je bomba. Ukáž tie bandáže. Teraz je vhodná doba. To trvá týždeň, roky, mesiace. No, raz povieme, že banáže sa neoplatia. Preč? Dal ho, nice. Well played. Ukáži uličku. Ulička čistá. Kamien ide celkom. No dobre. Aspoň vieme, že AVM-ko dáva na ranu. No, ukáž. Je to dobrý uhol. Je to priam až otrasný uhol. O čo sa tu zase kálne, povedz. Asi z ďalší. No toto bola fiesta. Jak cez u mňa ho zavraždil. No my ideme ako chvíľa. Ja budem tímový hráč. Ona nie, ale ty áno. Tak potom, čo sa jej stalo? A? Prečo na dvojke není zbran? To je skamás. Oni pôjdu tam. To je strašná zbran na diarku. Najbolo sa ma tak rýchlo nedoletí. Fucking noobs, don't use guns! Aj bože, to som aj neumrel túto hru, no dobre, no. 96 pointov, keď to srandu máme, tým pádom tento módik skončil pre nás. Zatiaľ.